Máme nádhernú krajinu plnú kultúrneho dedičstva a čo je našou veľkou výhodou ešte v lone nádhernej prírody. Ako tá príroda, tá scenéria, ktorá tu je na Slovensku, sme malá krajina, 49 000 km². Každú pol hodinu máme v podstate nejakú pamiatku. Boli sme s manželkou vo Veľkej Británii, strávili sme tam viac ako 3 roky. Pochodili sme krajinu, navštívili sme hodne tamojších hradov, pamiatok. A keď sme sa vrátili domov, uvedomili sme si, že vlastne tú Britániu poznáme lepšie ako svoju vlastnú krajinu. Začal som fotiť na Slovensku pamiatky, hrady. Postupne som spoznával ľudí, ktorí ich rekonštruujú. Začal som chodiť aj na brigády, bol som na Lietave, na Hričove a týmito partiami s dobrovoľníkmi sme sa postupne, teda hlavne s chalami z Hričova, sme sa postupne dostali k Starému hradu a začali sme rozvíjať aktivity na jeho záchranu. V tom čase nebol ešte národnou kultúrnou pamiatkou. Až v roku 2017 je to paradox, lebo je to najstarší hrad pri Žiline, Strážny hrad, a nebol vyhlásený ako národná kultúrna pamiatka, podarilo sa to. A to bol vlastne taký impuls, založili sme občianske združenie spolu s Hričovcami, dohodli sme sa s majiteľmi hradu, čo je potomkovia rodu Pongrác, a začali sme hrad opravovať. Takže vlastne to je taká, dá sa to povedať, že to je taká náhoda, lebo bol to jediný hrad v okolí, starobilý, zarastený v džungli, v podstate v vegetácii, ktorý v tom čase ešte nebol opravovaný. Tak sme sa rozhodli, že skúsime to, a podarilo sa. Bol v príšernom stave. Na múroch rastli obrovské stromy, možno, že po obvode aj meter a pol, a tie deštruovali svojou koreňovou sústavou vzácne stredoveké a novoveké múrivá. Pracujeme ako dobrovoľníci a keď sú k dispozícii financie, podporuje nás Ministerstvo kultúry alebo Vyšší územný celok Žilina, prípadne nadácia Pontis a mnohé ďalšie súkromné spoločnosti. Keď máme dostatok financií, tak spolupracujeme aj s odborníkmi, lebo tie veže, ktoré sú za mnou spomínané, sú v úrovni, keď si to takto teraz pozrieme, možno aj 12-poschodový panelák, takže potrebujeme spolupracovať aj s profesionálmi, ktorí sú školení a ktorí pracujú v takýchto výškach. Sústredíme sa teraz momentálne na statické poruchy. Keď si prejdeme hrad, uvidíme, že je v koruník, to sú vrchné časti hradu, múrov, sú vo veľmi zlom stave a hrad je v podstate voľne prístupná zrúcanina, takže my by sme radi zakonzervovali hrad, aby sa ďalej nerozpadával. Radi by sme, aby bol pre ľudí stále atraktívny, aby tu našli určitú formu pohody, ale aj vzdelávania sa, a aby zachoval svoj ráz taký, aký má teraz momentálne. Mňa osobne teší nielen práca na našom hrade, ale intenzívne sledujem aj ostatné hrady, ostatné pamiatky na Slovensku. V podstate tým žijem a teším sa z toho, keď sa každá z našich pamiatok, či už národných kultúrnych pamiatok, alebo niektoré nie sú aj vyhlásené, starobilé budovy, starobilá architektúra, keď sa zachraňuje a obnovuje. To ma veľmi teší a teší ma práca s dobrovoľníkmi, sme výborná partia. Sú to kultúrni ľudia, dobrovoľníci a taktiež odborníci, ktorí tu s nami pracujú, či už je to Krajský pamiatkový úrad v Žiline, alebo metodici, alebo statici, lesní hospodári. Proste človek tu stretne ľudí, akých by v bežnom živote nestretol, a je to naozaj zmysluplná práca. Ja sa inšpirujem všetkými pamiatkami, veď máme tu vzory, obrovské vzory, či už je to Lietava, Uhrovec, alebo spomínaný Hričov, Revište. Všetky tieto, Šariš, môžem spomenúť, alebo hrady východného Slovenska, nedá sa tu teraz všetky vymenovať, ale každý je iný a každý ten príbeh okolo toho hradu je inšpiratívny. Takže inšpirujeme sa pamiatkami, či už doma, alebo v zahraničí, ale myslím si, že my na Slovensku by sme mohli byť inšpiráciou, čo sa týka obnovy prostredníctvom dobrovoľníkov, alebo cez projekty, ktoré teraz funguje ľudia a hrady, tak môžeme byť inšpiráciou aj do zahraničia.